části roku 2013 sa nesú v znamení oslávu 1150. výročia príchodu vierozvescov svätého Cyrila a Metoda na naše územie. Na toto významné jubileum zareagovalo aj Ministerstvo kultúry Slovenskej republiky mnohými grantovými programami. Vďaka ním sa môžu uskutočniť aj také poriadie, aké je to dnešné. Turčianske kultúrne stredisko v Martine, podporené zriadovateľom Žilinským samosprávnym krajom a tiež Ministerstvom kultúry Slovenskej republiky, pripravilo tu dnes po Valči pre vás program s poetickým názvom Príbeh zvonov. Vítajte, drahí priatelia, susedia a bratia. Vítajte, vzácni naši hostia. Ako som už spomínala, tento program sa nesie pod záštitou predsedu Žilinského samosprávneho kraja, pána Juraja Planára. Valčianske zvony sa rozozvučali približne v 15. storočí. Napriek tomu, že sa pôvodné zvony podarilo po požiari dreveného kostolíka od blesku v septembri roku 1780 zachrániť, počas prvej svetovej vojny sa to pred vojakmi už nepodarilo. Nové zvony v kostole povýšenia Svätého kríža vo Valči, objednané a zhotovené zo zbierok veriacich farností a zbierok amerických Slovákov, zahlavili aj dnes večer. A to priamo symbolicky, veď na druhej strane veľkého zvona sa hrdo nesie nápis Svätý Cyrile a Metode, apoštolovia osvobodeného Slovenska, orodujte za nás. Vážení prítomní, prajem vám v tento slávnostný večer, aby hlahol valčianskych zvonov naplnil vaše srdcia. Pridržen vsi dvešti, obličajom šte beskník jazyky. V glase smyslne neglagojan šte. Ne až te umiejeti jazyky vsie, môžeti skazati, ne možti sich. Cyrila a Metoda
31. decembra v roku 1980 pozdvihol na úroveň spolupatrónov celej Európy. Sú to totiž svätí, ktorých v duchu ekumenizmu ante litteram uznávajú a uctievajú všetky hlavné kresťanské cirkvy. Prihovorí sa vám velebný pán farár Štefan Barila. Pokoj a dobro všetkým vám, pánu Ježišovi, ktorý nám dáva dary Ducha Svätého. Stretávame sa na kultúrno-náboženskom podujatí, ktoré sa koná v spolupráci Turčianskeho kultúrneho strediska v Martine pod vedením doktorky Zuzany Kmeťovej a jej realizačného kolektívu a tiež v spolupráci s obecným zastupiteľstvom pod vedením pána starostu inžinieru Štefana Montfáru. Vítam zástupcov evangelického zboru, taktiež aj všetkých účinkujúcich. Zvon je často považovaný za sprostredkovateľa medzi nebom a zemou. Pripomína ľuďom povinnosť poslušnosti k Bohu, zákonom a volá ich k modlitbe. Túto výstižnú symboliku si uchováva zvon v kresťanstve. Zvonenie je hlasom Božím a vždy má povznesť dušu k Bohu. Zvony vidíme málo kedy, o to viac ich počujeme. Každý zvon má srdce. Keby ho nemal, bol by iba kusovkou. Každý zvon má svoju povahu, zvuk je ladený v tónine. Každý zvon má svoje meno. My máme vlastné meno, ale aj meno kresťana, preto by sme mali svedčiť o Kristovi. Ale svet musí aj vidieť kresťana, život, jeho skutky. Každý kresťan má svoju povahu, ale máme sa snažiť pripodobiť Kristovej povahe. Valčianske zvony majú svoje srdce, hlas, imeno. V tomto roku slávime 1150. výročie príchodu vierozvestvo svätého Cyrila a Metoda. Ich príchod na naše územie bolo veľmi dôležité. Priniesli nám zrozumiteľnú reč viery v živého Boha, za čo sme vďační a aj zodpovední. Svätí bratia mali živé a milujúce srdce, ktoré zvonilo pre Boha a nás Slovanov. Za to Bohu im patrí veľká vďaka a chvála. Aj kresťanstvo sa po Turci pravdepodobne začalo šíriť za Veľkej Moravy. Iste sa o to pričinili aj benediktíni pôsobiaci v Nitre. Z tohto obdobia sa však doteraz nenašiel v Turcii žiadny dôkaz tejto viery. Názov zaniknutej osady Kostolište v katastri dnešný Necpál nevylučuje existenciu kresťanského kostola v Turcii už v 9. storočí. Možno sa to zdá banálne, ale to, že sme medzi zvonmi na Valčianskej veži našli jeden, ktorý nesie názov Zvon svätého Cyrila a Metoda, je práve v tejto dobe priam symbolické. O zvonoch a o tom, aký k ním máme vzťah, nám porozpráva pán doktor František Záborský, amatérský kampanológ. Vážení prítomní, vážení páni farári, milý pán starosta, vzácni hostia, dovoľte mi prosím, aby som sa vám predstavil. Volám sa František Záborský, pochádzam zo Záboria, amatérsky venujem sa fotodokumentácii zvonov, zvlášť vyhľadávaniu tých starších historických vzácnych zvonov v Turcii. Na Slovensku máme približne okolo 13 000 zvonov, z nich len 760 zvonov je evidovaných v ústrednom zozname Pamiatkového fondu Slovenskej republiky. Môj záujem o zvony začal počas vysokoškolského
štúdia v Košiciach, kde mal som možnosť vidieť unikátne staré zvony, napríklad zvon svätého Urbana z roku 1557. V minulom roku začala sa moja spolupráca s Turčianskym kultúrnym strediskom v Martine. Rozhodli sme sa s pani riaditeľkou, magistrou Kmeťovou, že budeme systematicky vyhľadávať historicky vzácne staršie zvony v obežiach kostolov, obecných zvoniciach v Turcii. Budeme ich dokumentovať a popisovať, aby sa ich vzácna história zachovala aj pre iné generácie. V tomto roku pokračujeme v našom úsilí a vďaka vám všetkým dnes prichádzame ku vám do Valče. Krásnou dominantnou stavbou tejto starobylej obce Valča je váš vzácny kresťanský kostol z 15. storočia, do ktorého sme dnes večer s radosťou a úctou prišli, aby sme si slovami a myšlienkami pripomenuli historické udalosti, ktoré sa viažú k našim slovanským vierozvestom, Konštantínovi a Metodovi. Udívají na zvony.
plesně zaní krajina. Celá sa chveje, ako biela loď kleže sa po ní zvlní na mnou svetlo. To hľadané. S príchodom kresťanstva na naše územie a byzantskou misiou Cyrila a Metoda sa spája budovanie kostolov, rotúnd a ranokresťanských modlitební. Ich súčasťou boli zvony, ktoré ohlasovali evanjelium a varovali ľudí pred blížiacím sa nebezpečenstvom. Valča, obec s dávnou kresťanskou históriou. Rímskokatolický kostol Svätého Kríža vo Valči pochádza zo začiatku 16. storočia, no jeho základom bola jezuitská kaplnka z 11. storočia, dôkazom čoho sú aj staré nástenné malby, ktoré tu boli objavené. Valčianskí olejkári a šafranici sa preslávili vo vtedajšom cárskom Rusku, Perzii, Španielsku a v Istanbule, takmer na území celej Európy. Zvon je znak, symbol, metafora. Zvon víta, oznamuje, zvoláva, varuje, odprevádza. Zvon má v sebe čosi mystické. Jeho hlahol človeka sprevádza celým životom. Človek odchádza a vracia sa. A možno je v tom zakódovaný onen mystický hlahol zvonov z detstva, ktorý nás v pravý čas neomylne privádzal k rodným prameňom. Tebe usúbia, tebe vrachy svoj, ty utíšiš ľudí na toho, tebe nemôže vziať tvoju slávu, ani tvoj majestát. Zvon odliala, zvonoliarská
firma Alberta Hillera, vdova a syn v Brně. Zvony sú zliate z bronzu, zo zliatiny, ktorú vynašli pred 5000 rokmi. Zvukonosný bronz je pevný, ľahko sa zlieva a je mimoriadne zvučný. Dokonale zliatý zvon si zachová zvuk na jednu alebo aj na dve minúty. Na zvonoch sú spravidla nápisy, z ktorých sa dozvedáme nielen mená výrobcov, zvonliárov, ale aj mená farárov a hlavných cirkevných činovníkov. Richtárov, zemepánov, darcov a tiež rôzne citáty. Práve s jedným z často používaných v latinčine a rovnako aj v slovenčine je vivos voco, mortuo blanco, fulgura franco. Živých volám, mŕtvych oplakávam, blesky lámem. Všetko míry, jak pod zvonom jsme, zakryt tý, čo jsme žili. Skús teda, udrý, vyraz toho z němé okolo. Ľudovít Tomčány sa s manželkou na dôchodok vrátili do rodnej obce z Clevelandu v USA, kde on bol krajčírom celé roky. Na dokúpenie zvonov pre Valčiansky kostol darovali 16 676 korun. Zostávajúcich niečo vyše 900 korun doložili veriaci. A z týchto peňazí boli zakúpené dva zvony. Stredne veľký, ladený v tónine C a najmenší zvon Mieračik. Zvon svätého Ľudovíta je stredne veľký zvon. Má šírku spodného priemeru 80 cm a výšku 65 cm. Jeho srdce je dlhé 88 cm a váži 36 kg. Celý zvon aj so srdcom váží 288 kg. Na plášti zvona v jeho prednej časti je reliéf svätého Ľudovíta. Text. Svätý Ľudovíte kráľu, oroduj za darcu tohto zvona 1923. Odliala ho zvonoleárska firma Adalberta Hillera, vdova a syn v Brne. Zvon svätého Jozefa, umieráčik. Najmenší zvon na veži tohto kostola. Šírka spodného priemeru je 35 cm a výška 28 cm. Jeho srdce je dlhé 42 cm. Na plášti zvona je vyobrazený reliéf svätého Jozefa. Text obetoval Ludvík Tomčány roku pána 1923. Odliala ho takisto známa zvonoliárska firma Adalberta Hillera, vdova a syn v Brne. Vieme, že varovanie pred požiarom, zvonením na obecnom zvone, nariadila v tzv. Ohňovom patente z 21. augusta 1751 panovnička Mária Terézia a Jozef II. Nariadenie v roku 1787 ešte viac sprísnil. Každá zvonica mala svoj umieračik. Oh.
Má vyrazený nápis Verbum Domini Manet in Anterum Anno Domini 1591. V preklade to značí Slovo pánovo buď zachované na veky. Roku pána 1591. Kvalita zvona je výborná. Je ladená v tóne F. Má krásny a hlboký zvonový hlas. Šírka jeho spodného priemeru je 69 cm, výška 62 cm a dĺžka mohutného srdca je 72 cm. On keď sa narodil, keď vznikol, keď ho odliali a vytiahli na vežu, v tých časoch sa začala aj tzv. 15-ročná vojna, keď Turci prijemili a drancovali Uhorsko, ktoré v tých časoch bolo štítom kresťanstva. Bolo to storočie mocenských a náboženských vojen a bolo v ňom len málo takých rokov, kedy sa nebojovalo a kedy proti sebe nebrojili proste protestanti a katolíci. Tvoje, da príde carství je tvoje,
da bude volia tvoja. Pozvať teraz k mikrofónu starostu Čela obce Valča, inžiniera Štefana Paľu a požiadať ho o záverečné slova. Vážený pán farár, vážení hostia cirkevní, vážení hostia vystupujúci, zástupcovia kultúrneho strediska Martin, ďakujem vám za prekrásne príbehy, naozaj príbehy valčanských zvonov, jej oboznámenie nás, širokej verejnosti, a sám si uvedomujem jednu vec, že mnohé veci, neby tohoto podujatia, je pre mnohých ľudí prakticky neznámy. Málo ktorých z nás pozná históriu, tak ako je bola popísaná v tomto nádhernom kultúrnom programe. Tak ako bolo povedané, tie zvony majú srdce, zvony bijú, dvony povnášajú, a o to si viacej ceníme, že naozaj z tohto historického priebehu a výkladu sme sa dozvedeli, ako naši predkovia, na ktorých sme úžasne hrdí, v čase biedy, v čase ťažkého života, ťažkého možnosti prežitia, dokázali pozbierať peniaze. Pravda je taká, múdry človek rád povedal, že kto nepozná svoju históriu, nepozná ani svoju budúcnosť. Čiže na tejto našej histórii stávajme, buďme na ňu hrdí a hľadme sa k nej. Ešte raz ďakujem všetkým účinkujúcim za prekrásny, naozaj prekrásny obsah a umelecký večer. Ďakujem aj našim účinkujúcim, ktorí tento dnešný program